A sme konečne tu na ženevskom autosalóne. Mieste, kde sa na najbližšie 2 či 3 týždne úplne zastaví čas. Nemáte pojem o žiadnej kríze, netrápi vás čas, iba tých desiatky, možno stovky európskych alebo svetových premiér. Je veľmi ťažké si z nich vybrať a preto to zoberieme úplne jednoducho zľava doprava. Jednou z najväčších, teda minimálne rozmerovo noviniek tohto ročného ženevského autosalónu bola Dacia Logi. Čakal som na ňu už niekoľko mesiacov a musím povedať, že ma veľmi príjemne prekvapila. Na fotkách to nevyzeralo tak rúžovo, ako to je v skutočnosti a ten obrovský kufor. Samozrejme po sklopení sedadiel. A máme tu ďalšiu zo svetových premiér. Aby ste to nemali ale také jednoduché, skúsim vás najprv potrapiť otázkou. Uhadli by ste podľa tohto svetlometu, o aké auto ide? A pomohol by vám tento záber? A čo tento? Nebudem vás už naťahovať, je to nová Kia Ceed. Podľa mňa ide o ďalšie auto, respektíve takú typickú ukážku toho, že ani tie najlepšie presové fotky vás nepripravia na to, ako vyzerá v skutočnosti. Konečne vidíme aj akú takú lásku k detailom. Kombi, ale takýto, podľa mňa aj celku pekný zadok nestačil. Má tu aj nové kombi. Pokiaľ ide o objem, ten bude určite dostatočný, no nájdeme tu aj niektoré také praktické vychytávky, ktoré sme doteraz videli iba pri možno prémiovejších značkách. Aj keď ženevský autosalón patrí medzi highlighty každej sezóny, to znamená veľa výrobcov si sem šetrí svoje či už európske alebo svetové premiéry, našlo sa niekoľko výrobcov, ktorí nemali toho až tak veľa čo ponúknuť. Jedným z nich je napríklad aj taká Mazda. Okrem mnoho aut, ktoré sú v podstate bežne videniu na cestách, to malo iba malý koncept takery, ktorý predznamená na budúcu šestku. Jednou z najväčších hviezd tohto ročného ženevského autosalónu, teda okrem týchto nádherných slečien, sú variácie na tému Volkswagen Up, Seat Mii alebo Škoda Citigo. Môžeme tu nájsť terénne auta, kabriolety alebo ďalšie iné špeciálne verzie. Tohto týždňové novinky z autosalónu v Ženeve ukončíme pri aute, ktoré tu už malo byť pred 3 rokmi. Nové SUV od Bentley je v skutku majestátne a obrovské, ale pokiaľ chcete vidieť naživo, máte šancu až do 18. marca, dokedy sú brány tohto autosalónu otvorené. Pokiaľ nie, vydržte aspoň týždeň na naše ďalšie novinky.